súdu, pôjdeme do toho nedru. Geronimo! Ja som zabudol, nie som tu sám. Dneska som tu takisto s Mikuláškom. Čau! Pozriem sa si to. Čau! A taktiež mám A- žiaľ. Dobre, poďme na to. A koniec. Koniec. Takže, môžeme sa aj zrovna vyspať. Nie, ja som taký retá! Á, tu sa dá prejsť. Poď. Jo, vlastne tu sú ešte súdy. Tak to máš hodinu. Kde je ten villager? Kde je ten villager? Aha. No poď tam hore ako portál. Sme v minulej videu. Pokiaľ ste videli minulý diel, tak sa určite pozrite, bolo to veľmi napínavé. Veľmi napínavé. Veľmi napínavé. To bolo najmenej napínavé, to bolo najmenej... Prežili sme to skibidi. Ja nemám ale pošťopilný, čoko človek. Dobre, prepáč. Dobre, ja si to dám sem, ja nechcem spať pri tebe. Skibidi 6-7. Dobre, poďme do dendru. Poď. Upadni. Aha. Nie, to sú... Čo? Ja máme v jednu aha. A čo, nemám? Jak to? Spravili sme sa samozrejme v tom najhoršom biome, aký tu mohol byť. Idem to, kamo, rovno ten portál. Kamo, museli sme sa spawnúť v bazalt biome, niekde 100 km nad lávou. Robíš si zo mňa A iba vieš ťa takého sotím. Veď ani nevieš, kde bývam. Ja vieš, kde bývam, ale nevieš, kde som. Počkaj, je bezpečné, aby som si zobral všetky veci do nedru? Nemám si ich radšej nechať doma, keď necítim. Ja som si zobral jeden meč a na čo mám water bucket? Nemám. Už kamo, ja už som teraz zabudol, kde máme portál. Ty si ináč hej, no. My si pravdepodobne zabudneme, kde máme portál. Vidím ho. Jo, není asi úplne najlepšie dávať, robiť most z dreva, keď to začne hore. Ja teď. Wait, no. Ja idem teda naspäť. Jo, pravda. Inak ja viem, kde bývaš, Matúš. Dobre, nemôžem si tam, ináč vieš čo, počkaj, ja chcem ísť do nedru. Ešte si tam nemôžem dať nejako waypoint. Na tej minimapke, čo mám. Nie, môže tu byť magma slime. Magma černo? Magmový černoch tu je. Nemám, poď na nebolo by lepšie, kebyže To kde som? Šimon, poď za mnou. Poď za mnou, toto sa mi neplatí. Nie, poď naspäť do Overworldu. Jau! Ja horím! Ty si černý. Tak mi poď pomôcť tu černou. Ale ja som sa spawnul pri úplne inom nether portáli. Jak je to možné? Ja netuším. Dobre, ale som zase tu. Neublížia. Čo ma zabíja? Oni vodia A tu si ten O môj bože! Ale to sú magma slimeové a to nie sú obyčajné, samozrejme. Samozrejme, že Nech ti nezhoria veci.
sa. Tam robíš si to. Podľa mňa sa proste ten náš portál Jo, ten nejako my sme zničil, hneď tak to zdolali urobil sa. nový. Ne. Áno. To, Čiže nezajíma, či si to môžeme dať nejaký waypoint. nedáva zmysel. Nechápem, jak je to možné, a tým pádom by nás tento portál mal vyprdnúť zase niekde inde. Ja neviem. Áno, môže si tu dať waypoint, to je super. Každopádne, Takže už nezabudneme. ja mám riadne málo mapy, pokud jak ty zmarginalizovaný. No, Možno by som si nemal potom tam hore je nejaké toto. Sú tam nejaké, dobre, ja neviem hovoriť. Je tam nejaké obilie, takže čestke, takže Ja však mám vylodila tiež, takže... ty si môžeš spraviť chleba. Je tak. To by nás teraz mal vypadnúť tam kde inde, že? Nevyprdnú na vesničku. Nemá späť. Fakt už tak... Kámo, zase ma to vyprdlo tuto. Zase musím ísť hore. Vykrafni jeden diamantový krúbač. Mhm. Ale do keľu? Jak to, že to mi to nejde skočiť, dobre. Tak správ ten krúbač, no. Robím na tom. Neverím ťa, ale... Už sa dostanem hore. A tak nenávidím liesť po horách. Po horách. Ja. Poďme. No, Nie, môj! daj mi ho, kamo. Môj! Mám ísť zničiť ten portál, čo je dole? Nie, daj mi ho, pozri, ty nevieš, čo chceš spraviť. A ty tu hnedá ovca, ty tu nebudeš obsmrdať. Vypal to, žeradlo robí. Vôbec to nie je preto, lebo Kamo, ty si nemáme to radi. nadrkol. On sa to prestal ničiť. Takže ty chceš robiť i chceš ísť inde, hej? Mám lepší nápad. A sme zase tu, no. Ja, takže to. A presunieme ho takam do prdele. To by som nerobil, lebo sa spawneme niekedy do prdela. Proste budeme tam mať dva portály, jeden chodiskový. Tak proste Jeden bude v sa chodisku. presťahujme sa kam u nás. Ja neviem. Kamo, tak ja neviem doslova. Tak zoberiem vás po 3 obsidiany na enchantment table. No, dobrý nápad. No, vieš, Dobre, tak teraz by by si... tak musíme dať nejaké využitie. Ja idem teda hore, zase do... Kamo, ja to ani nevedím, poď na tú horu. Mali by sme si tam spraviť schody alebo niečo. Kamo, ale veď doslova tu nechceme ani bývať. Ty si to povedal, že chceš, ale okej. Hej, ale tak, a ty si povedal, že tu bývať nechceme. No tak to je pravda. Chcel som si nájsť nejakú peknú čistinku, keby sme postavili obrovský Walmart, ale... No veď, to by som aj ja chcel. Walmart. Chceš postaviť? Nie. Tak to je. Pani villager, musím presný. Villager hnusný plesk. Makrim. Wait, to znelo divne. Ty lama černá.
Ja rád také čierne. Nie dopadło. Tak, także mamy na enchanting. Mamy to pozytywnie. A teraz Dobra, poďme zase na druhú. Nie, ty sa stal tým Magma Cube. Muszę nam spolić te portale, bo to nie wiem, to ja się tam. OK. Tak, a teraz by sme sa mohli... Teraz čo? Teraz który smerom. Počkaj, ja si tu ešte hodím waypoint, počkaj. Jo, chodź tam waypoint, a potem po nim za ciebie. Okay. Je tu? Jo, ty magma. Hej, je tu. Hej, je tam waypoint, OK. Może by to człowiek z boku, aby się strzelał, to dobrze. No, samozrejme, že nemám sekerku. Jest tu zaraz, żeby zrobić jak inne. Nie, nie, Je, nie, nie. ale to sa budeme musieť zase prekopať. Jo, to jest sobie skam, co chcesz blokować, prosím cię. Ale to i kam ideš? Na hen tú stranu, ty. Skam sa chceš blokować? Vidíš tam, ako je ten oný? Ten obyčajný, nedrovský? Jo, už to vidíme, tam to viděl. No tak kde se stavaj na svým Ja sa strašne bojím, že ťa strčím. Čemu nechce to ani napadne. Ale jak se chceš dostat dole? Veď, Já se asi skoro no. musím toho najít, to mají. Kamušek, to prežiješ, nie? Si píše, nie. A keď haj, asi hej. Dobre, skús to. I believe I can touch this. Prežiješ, poď. Koľko ti to ubralo? Že 3,5 hapka. OK, tak to je pohoda. Mne trošku ľúto, že nemám... Mne je trošku ľúto, že nemáme toto. Ale ináč tam budú podľa mňa niekde lava bloky. O čo stavíš, že proste nájdeme random lavu? Neviem, Ja by som sa nekopal asi radšej. neviem, je mi to jedno. Max Verstappen, Big Max Verstappen. No neviem, komu nechce. Čo? Mňa ten zastratý slime, on ma strčil. Ja sa proste kopem. No, ak nájdeš lávu a chcípneš, nie je to moja chyba, hej? No, nie. Aj tak, je mi to jedno. Jo, prekopal som sa. Ale je tu lava! Že by všetky veci nezhorali. Samozrejme, že ti zhoreli všetky veci. To by si pič. Dobre, choď do nedru. Ja som ti to vravel. Ale je to tvoja vina. Musí to vravať. Presne preto je to tvoja vina, musí to vravať. Čo? Ste predtým varoval. Je absolútne jedno, čo hovoríš. Aj tak je to tvoja vina. Ale možno, že kebyže nájdeme, kebyže máme sedlo, Čo? kebyže nejako získame sedlo, tak by sme si mohli ochotiť Stridera. Dobrý nápad. Áno. Kamo nie, ty Magma Cubovia fakt môžu ísť aj po lave. Kamo, robíš si Robíš si prd, ten ide ten masívny magnet. Uskočil na mňa! Aj hovorím. Mám polku hapka kúpili, ale on skáče na mňa. Zase aj ďalší na mňa skáče. Tak je špatný. To je celkom špatný. Mám nejaký chleba. Je to absolútne jedno. Nezhorelo mi všetko. Kurva. Ty si zostal, yes! Yes!
nič nezhorelo. Si de... Áno, ja som strašný debil, kamo, ja som strašný. Ale že ja som najhorší debil. Á! Ja som napríklad neprišiel, že o nič. Jakže si o nič neprišiel? Á! Dobre, ďaká Bohu, máme strašne veľa ironu. Takže to absolútne nevadí, čo som skapal. Toto si hodím do druhé. Jo, vlastne som prišiel iba o bloky, ale to je jedno. Dobre. Vyzerá, že tuto zrovna nie je láva. Yes, tuto zrovna nie je láva. Dobre. Prekopal som sa niekam. Nie láva som sa prekopal. Mamma mia. Tak ja teda idem do nedru. Super. Nemusíš mi to hlasovať, lebo... Ja stále... Yes, mám normálny biom. Halleluja, najskôr ťa ale musím nájsť. Jo, a neprišiel som iba o luky a o sekerku. A kamo, ja som jak strašne letý, že som o nič neprišiel doslova. Viete, to tam totálne zaplavilo. Jak je to možné? Ja nemám. Mňa to doslova zaplavilo. Vyskoč. A ja som zastávať, ja som horel. A kamo, tá lava v tej sekunde zmyslela, ako som zomrel. Bez to zastával. Inak ťažím tu glowstone. Tak je paráda. Kebyže tento magma cube už skape. A samozrejme, že tu budú tí malí magma cubové. Vyskočte, svine. No čo, neodvážite sa. Jeden je tu odvážlivec, ktorý hneď... Môj bože. Čo keby ste skapali všetci? Hlavne ty. Okej, všetkam glowstone som... Ani... To si robíš, prde! Čo? Sypka. Dobre, poď naspäť. Kamo, a že si nemal plné železné listy? Nemal. Dobre, vieš čo, ja idem za tebou, ja to tam idem prerašovať. Čakaj. Dobre. Mi už úplne jedno, že ti skapem alebo nie, lebo nemám nič. Tiež by si na to stresku. Prestaň horeť, moraj. Au! Ja mám už Au! Terederen, teredenten. Au! Terederen, teredenten. And that you want me, so if you want me. proste netrafí si nič, lebo ty si skapeš. Jo, mi sa skončil krumpať, super. You've been here back, very smooth criminal. Jo, nemám krumpáč. Jak sa dostanem naspäť? Kurňa. Poď naspäť, prosím. Lebo si nepamätám, kde je piatočka. Vôjdem do portálu a môžeš prísť za mnou. Počkaj, chcem sa pozrieť, či nie je tu. You've been here back, a smell of criminal. Hej, tam vidím, že tam je soused a nemám u seba ani jeden blok. Super. You've been here back, a smell of criminal. Ow! Ow! Kamo, kade si sa prekopal? Aha, tade to. Oni si pamätáš, jak sa nespäť ty bola. Jasne, ja to mám waypointček. Super. You've been here back, a smell of... Kamo, kde si? Ty kam sa trbe? Dobre, môžeme aj skapať, mne to je jedno.
Neboj sa, nemusíš zakopať. Ale chápeš, že ja sa nedostanem bez kopania. A ja nemám ani kde som. Ty Nie vôbec svinský magma správne. cube. Za mňa nie. Alebo ťa proste nájdem a oné. A zješ. Presne tak. Nájdem ťa a zjem ťa. No poď sem. To má gra. Ja som sa zlakol, že už mám. Je to Ariana Grande. Počkaj, ty si v nedri? Jasne, že som v nedri. Kamo, tak ja som musím byť teda absolútne niekde preč. Kde nemám byť. Á! Kamo, môžeš? Prosím ťa ísť do nedru, ja som stratený. Au. Ach jaj. Kebyže nemáme zase taký na hovno spawn, tak by sme neprišli toľko veci. Ešte sa hen tam. Wow, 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 svinský magma cubovia. No to si píš. Keď ma teraz práve skoro dola vec. Oh my god! Jak? Kamo, vysvetlí mi niekto, kde to sakra som. Ty svinský magma cube! Ty si bol tam. Takže išiel som. Dobre, možno. Poď do nedru, chamo, ani nezomieraj. Okej, myslím, že už si našiel cestu naspäť. Smell of criminal. Ahoj. Taká, ja som sa bol, že máš ten diamantový krompač. Ja nezabrať nikdy! Oh my gosh, oh my godness, oh my godness, oh my godness, počkej, šprintujem. Ty černoch! Nie! To není fér! Ty si mrdl, ty černý! Pošlu proti tebe lavu! Aj tuto. Proti tebe, aha. Nie, ja som sa strašne povedal. Teraz budem šutiť po tebe tá lava. Žercem týka pšenice. Vážne, Šimon? Hej. Absolútne vážne. To už není vtipné. A už si to není vtipné, vole, co? Čo je toto, že sa tu iba mlátime? Neviem. Proste sme depresívni z toho, kde sme zase zomreli. Oh my days, oh my days, oh my days, oh my days, oh my days. Oh my days. Kamo, môžeš ísť? Dopíš. Kamo, kde je to železo, čo si má od frkol? Kamo, to bolo, že 30 železa. Kamo, kde bolo to železo? Tu je, máš šťastie. Černo. Tak myslím, že teraz by som tú epizódu už ukončil a koniec. Nie. Ty zmrt. Ty čokoládový človek? Čo? Ty si sa dosral.
Oh shoot! Dobre, proste už sa prestaňme mlátiť a už začneme niečo robiť. Takže, No a tak, takže ďalej, určite, ja neviem, kam v tom nedri tu na pyžamko. no, kurva. Dobre, ja si proste viem spraviť nový armor. Alebo vieš čo, nedrudíme bez armoru, proste iba s blokami a s nádejou, že prežijeme a s jedným mečom kamenným a ideme zabíjať blazov. To je nápad. Áno, ušetríme veci, veľa vecí. Jasne, spraviť nám 2 železné meče. Hej no, tu sa zídem. Ja nemám drevo. Tu máš jeden železný. Tu je nejaké drevo. Mám. Kamo, kamo, to je leginky a kamo, to zobráme zase. Kebyže nie sme tak terrible v Minecraft Survival. Toto berem, pol tu máš ty. Ber. Ja to musím rovno nájsť, lebo si ma nahitovali ak nikde. Abo... Ja nezjeb, mám. Dobre, poď na to. Poď na to, ideme. Idem. Ak tam bude nejaký zasvrtý mok na slime, tak ja si ho nájdem. Super, on si nájde teba. No hej, presne tak, lebo práve tu ma jeden zbadal. Hejzel. Sorry, ja budu nezabíjať. Ale oni pokoj! Jau! Mne to sem prišiel, som taký nahitovaný. Zasratý magma slime. Naspäť, Ty to jeho... naspäť, To jeho kopie zasraté. Dobre, naspäť. Tu farmím! Ty si svinia. Nemáš, že tam bol taký malý tuzer. Nie, kebyže ho nehitneš, tak ty si ho ako keby hitol na mňa. Jo, prežil tvoj meč, on sa tu báva. Aspoň, že tak. Najzácnejšia vec ti prežila. Super. Ja sa musím nažrať aj. Počkaj, poď sem. Kde si? Černo, počkaj, poď sem. Ja! Ale poďme, poď. Počkaj, ale my ideme zle. Čo je nápad za drevené schody? Mám, áno, ale je to výborný nápad, neviem. To bol zase nápad pre pána Jána pozvať na zabíjačku vegetariána. Vieš, že vegetariáni boli väčšinou Janovia? Áno, ty si Jano. Asi nie si vegetarián. Jo, ja som práve Ale- vegetarián. You've been here back, a smell coming on. No tak kámo, tak to ti dáva o mnoho väčší damage, keď nemáš armor, ale prežiješ. Zdal 4. Tu máš nejaké jedlo. Ňam. Neviem si teraz to míňať, pokiaľ to nie je absolútne nevyhnutné. Jo, ja som spadol. Predstav, že by tam bola... To máš teraz napadlo, že mám ani kex. No nie. Super, ja mám málo jak hovadu. Som tu stál skáčať. Kamoči, keby sme si spravili baseku v nedri. No jasne. Okay. You've been raised up, a smooth nigga. Bam. Ow! Jo.
You've been dressed up as smooth the guy. Jo, ja som to Nie. sprawiła. Nie, tam są piglini, bacha! Jo. A zabiję to dziecko. Czemu ja nie... Samozrejme, že nemáme žiadne zlaté veci. Dávaj si bacha, zdrhaj. Mam jedno HP. Pół pułapka, tak. Že raz. Zabij ho! Že zdrhajme. Zdrhaj. Zdrhaj. Chápeš, že ho Zdrhaj. musíme zabiť. Dobre. Dobre. Počujem, myslíš, že toto prežijeme? Hej, leď. Postrčím ťa. Ale niekam ho nepostrčím. Môžeme to postrčiť. Kamo, ja si nemyslím, že to prežijeme. Ty že nie. Zobral som si presne preto, co som si zobral tú bokov. Ale toto prežiť budeme musieť. Asi to poď skúsiť. Nezníži ten soul sand trošku fall damage, keďže je to piesok? Nie. No tak choď. Neprežijeme to. Dobre vedieť. Jak to chceš spraviť? Klač s postelou! Si istý, že chceš do piči. To kde som sa to spavnul? Neviem. Jo, ja som ti zničil postel, aha, to... Jo, nie. Naspäť. Ja som zabudol, že potrebujem aspoň. Asi si istý, že náhodou na tú posteľ nedvojklikneš? Čo na mne robí? Jaké drevo nemáš? To bol najlepší nápad v mojom živote. Odložiť si tie veci do čestky, lebo teraz by sme momentálne nemali ani vodu. Som šlohol villagerom nejaký, ja šlohnem ešte im jednu posteľ. Nech máme. Ja. O môj bože. Ja som hitol villagera a ja vyšiel, počuj, ja som hitol villagera, vyšiel som z baráku a hneď Iron Golem. Ale Iron Golem to zlej me nevidel. Nice, super, ideme, do nedru. Počkaj na mňa. Nečakám, Černoch. Jo, ešte nejakú dopisku. Počkaj, koľko už táto epizóda má? Neviem. Toto je epizóda iba o umieraní. Nemám žiadne bloky. Má tu, že nejaké bloky, ja už nebolám. Nejaké bloky, odsiaľko drevo, alebo čo. Stačí bude 20 dreva. Neopracovávam. Však vieš, len ti čaká na tom moste, kde som typol. Na podnič. Robíš si Počúvaj, keď toto skončí, tak ja mas... Keď končíme túto epizódu, tak asi pôjdem hrať Valorant. potrebuješ sa vyrežovať?
Áno, nevieš ani ako. Čau, už idem za tebou. Super. Si hneď za mnou? Hej, nie za tebou, otoč sa. A ide za tebou slime, by the way. Je mi to úplne, ale že úplne. Inak mám hej bale aj posteľ, takže podľa mňa bude bezpečnejšie. Ja mám dve postele, že kebyže to náhodou ja nedám, že ti to dá. A my si môžeme vlastne nastaviť spawn point aj tuto v Neri. Nie, nemôžeš. Neskúšaj to. Ale čo? Určite to neskúšaj, Šimon. Ale kámo, nechápem to, čo tu točíš, lebo to reálne ide v tých nových. Oni to opravili, že vraj v tej novej verzii najlepšej. OK, choď ďaleko odo mňa a skús to. Kámo, to radšej že už máš niečo. Ale ja som pozeral taká videjko, že už to funguje, som že skúšam v kreatíve. Hej, lenže v kreatíve ti tá posteľ samozrejme nie... Ale chápeš, že ja som na to klikal rád zo spawn. Nie, ale že si nastavil spawn point. Aj survival, ale nemám. Môžeš to vyskúšať, že ale som si istý. Nezabijaj ho. Hej, poďte, ty mŕtka. Haha. No poď. Dobre. Počkaj, to ja ti vyhodím všetky veci, jak to bude fungovať. Keďže to nebude fungovať. Pober si to. Ja ti tam dajte sem. Ešte vyhodím všetky moje veci, lebo zase nechcem prísť ďalšie iron. Ďalšie veci, víš. Jedno čo ako všetky sračky u seba mám. Jo, aj jednu terčinu. Mám iba tento jeden boxena. Jo, aha, tak ešte tu máš. Nemáš iba... Dobre, tak tam ho môžeš ísť. Prosím, nech to funguje. Akože ono, ja by si to prežil, a to by sa ti mohol posrať, vieš. Prežil som! Koľko ti ostalo? Mám skoro plné. Skoč na ten hejbale. To ťa nezabije vôbec. Ahoj. Ja som to vedel, že to bude fungovať. Yes. Mám aj všetky veci, ktoré som tu mal vlastne. Ja som... A teraz čo? Máš krompač? Nie. Sakra. Čo kebyže zabijem tých ľudí? Nerob to. Ale to bude pohode, Nie. Nie, v pohode to nebude. Jo, aha. A nie, tam je piglin, tak tam nemôžeme ísť. A ten ďalší ostrov. Uvedomil som si to až, keď som minul všetky svoje bloky. A nie, vlastne toho dáme. To dáme. Jedného. Nesmie si nás všímať. Ty hovor, či ma vidí alebo nie. Ak ma bude Okay. vidieť, že už ide strieľať, tak povedz. Myslím, že ťa už vidí. Ja. Nie som si istý. Dobre, to stačí, to stačí. No. Teraz čo? Teraz asi na ten ostrov. Vidím Bastion. Tak tam ideme, to si píš, tam bude lútu a lútu. No, aby sme tam hlavne nechcípli. Dobre, ideme. My nemáme ale ani pickaxe, to je ten problém, že my nemáme pickaxe. Behnem po pickaxe. Asi, neviem. Asi hej, že? Asi radšej nie, ono tam podľa mňa bude nejaký v čestkách. Jo, hej. Hoci ja píš, to je jedna, ale to nejaký je. Jo, a ja to vlastne, ty teraz už bežne by som teraz už si ponajdla, ale to víš. Dobre, perfektne. Keď tak na obranu mám nejaké postele. Jo, hej. Ja mám aj 2 meče. Respektíve ešte tretí kameň. A kde je ten Bastion, čo si videl? Nie to bude. No kde to je? Tu na.
Tu sa, poď sem za mnou. Tu vidíš a tam sa pozri. Ako sa pozrieme. Nevidí nič. Ty čo má za render distance? Neviem, Tu je. Nevidím, tam vidím to budú slova. A jaký pilier tam vidím. Skús sa pozrieť, že či teraz už vidíš. Nie. Hore. Sa hlavne musíš pozrieť. Nie. Kam? Podľa mňa, ty máš strašne nízku brightness. Teraz už? Ani prd. Kamo, či si zo mňa robíš prdel? Nerobím, prisahám, že to tam je, ti kľudne pošlem aj fotku. Ani hovno stále. Kamo, to nemyslíš vážne. Počujem ma nejaké susy zvuky. Teraz? Hore, úplne hore. Na kopci. Ani prd. To fakt? Hej. Ti pošlem kľudne fotku. Stále. Teraz už musíš. O, už vidím nejaké obrysy. Ale nemám bloky, mám 6 blokov. Nemáš nejaké bloky? Mám ten jeden hejbej. My to môžeme vyťažiť. Halleluja. Tak to zase. Máme drevo. Jak to? Lebo tam vzadu. Nevidím nič. Tam je taký ten červený biom, tým červeným drevom. Yes! Me zachránim. Si pred sebe môžeme spraviť kamenný pickaxe z Blackstone. Jo, už vidím obrysy tuto dole aj. Tak ideme hore. Stavaj sa. Stojíš. Môžeš vyťažiť nejaké bloky, lebo podľa mňa na to maximálne nebude stačiť. Ja musím tam. Nie, Ne. samozrejme. Černo, kamo. Ja som sa spavnul úplne v prd. Ne. Ja som sa spavnul na začiatku, robíš si prd. To je hneď tam, neboj sa. Hneď to tam. Máš Ako keby keď- placement. Hej, gasík, poď sem. Áno. Kam si zmizol? Neviem, ale Tak zmizol proste. nebí. Oh. Kde je ten? Neviem, ale chcem ho zabiť. Poď sem. Ty neteleportuj. Parchant. Daj mi svoju enderpearl. Nie. Áno, vidím to tu. Je to tu bez čön. Nice. Je mi to absolútne. Jedno. Haha. Nebudem nám tu horí. Haha. Tu pleš. Ňam. You've been trolled. Ja mám smiečka. Nechcem. Dobre, tak ja som tu na tak trošku, onem. Príde za tebou aj s pickaxom. To je super. To je jak ďaleko má tu už. Našiel som teda akáciu. Ale mi to hovno platné. Keď neviem. Ono zvýši render distance hlavne na 12 čankov. Sa bude sekať potom, vieš. Nebude. Fakt, 12 čankov je v pohode. Nebude. Fakt, 12 čankov je úplne v pohode. Toto je zle. Musím to upraviť. Ja som pri tom bezčne, ale ja neviem, že či tam mám ísť, alebo nie. No si píš, že nie. Ty tam sa určite nechod. Nepotrebujem si aj ty sebou.
Lebo teoreticky by stačilo, bože, oni piglini sú totálne blbí. No však sú po tebe. Vieš čo? Jeden tam proste len tak bežal, hej, a proste padol z toho ostrova. No hej, ako niečo retardované, to vieš. Nie, tu je Gast. No, skús spraviť ten epic ending, že ho odpálíš vlastnou gulou, zabiješ. Vlastne ty sa vieš z Dark Flashu dobre najesť, keď nebudeš printovať. Potom ti to vôbec nebude uberať. Či keby si zaletel do tej lávy, presne tak, áno. Chobotnica. Samozrejme, že na mňa vypálí tú sračku. Robíš si prdel. Robíš si srandu, Matúš. Robíš si seriózne prd zo mňa. Myslím, že tu by sme mohli tento diel ukončiť a už nikdy sa neuvidíme. Koniec. Toto video skončí, keď vyučíme ten bezčet. Tak sa teda toto video bude mať 5 hodín. Tak vôbec. Vieš čo, vyserme sa na túto sériu, proste to ani nedaj na kanál. Ja idem proste ťažiť drevo. Aby sme mali dostatok blokov. Mosty už máme postavané, vieš. To je všetko v pohode. Hej. Ale proste už iba sa tam dostať. Kamo Matúš fakt s ním mohol prežiť. Keď na teba Gast pošle guľu a ty klikneš a aj tak to proste nezaregistruje, no tak... Že si mi to odpálil. Ja som si teoreticky tam mohol postaviť takú stenu, nech ma to ono, že jo. Však jasné, tady ty si kaka. Jasné, lenže ty si kaka. Ó, vajce. No tak ty si kaka. Víš čo? Kašlem na to, ja si tu vyťažím 3 bloky a idem Iron Golema zabiť holými rukami. Ja viem, že si ja, len tak Matúš. Správaj sa slušne na video. Nie, to je špatný, to je velice špatný, to je velice špatný. Dobre, bežíme, ideme do hody. Pomoc. Iba nejaké jedlo si tu zoženiem. To si respektíve zoberiem z česky. Ahoj, Ironík, Iron Golem. Neskôr sa s tebou porátam, hej? Čo? S tým golemom. Neskôr si to s tebou vyžíkam, ale teraz ma nechaj. Neviem, že či teba mám robiť vôbec meč. Asi skôr nie. Neurob tak maximálne sekeru alebo krompáč. Ja tu mám sekeru. Tak tu máš sekeru. Tak mi daj sekeru, no. Sebe spravím krompáč. Alebo nebudem brať ten diamantový, to teda nebudem. To teda nie. Ja trošku tu zoberiem ešte týchto oných. Dobre, paráda. A poďte na druhý, ideme. Som vybavený, kamo, mám že 300 takých blokov skoro. Tu kde sme? Ja som bol... Si keď spadol. Nie, ale takmer. Dobre, poď, bežím. Musím to speedrunniť už. Nie, Toto video už je aj tak moc dlhé. Fú, už ma zamrazil na chvíľku. Že máš nejaké žradlo? Nie. Do prdele. OK, ja sa vám ozvem, keď vy